Čaute, opäť vás zdravím a vítam na kanále Miesto činu. Moje meno je Trente a dnes sa opäť nachádzame v Bratislave na cintoríne v Slavičom údolí a pôjdeme sa pozrieť na miesto posledného odpočinku človeka, ktorý bol významnou osobou v bratislavskom aj celoslovenskom podsvetí a jeho meno je Miroslav Sikora. Keď sme tu boli naposledy, boli sme sa pozrieť na miesto hrobu Ivana Trančíka. Ten sa nachádzal tým smerom. Boli sme tu aj na mieste posledného odpočinku Jozefa Papasa Daniša. Ten sa nachádza tým smerom. A dnes ideme na úplne opačný koniec tohto obrovského cintorínu a pozrieme si miesto posledného odpočinku Miroslava Sikoru. Nebudem na začiatku týchto videí explicitne hovoriť, že tieto videá z hrobov sú len taký doplnok k tým videám, ktoré som už o týchto ľuďoch urobil z miesta činov ich poprav. Takže nejaké ďalšie info sa tu väčšinou už nedozviete. Je to v podstate len úplné ukončenie ich pôsobenia, alebo ako by som to povedal, keďže z miesta ich posledného odpočinku sa už nepohnú, je to teda bodka za ich kariérou, tak aby ste mali predstavu aj o tom, ako skončili. Čaká ma pár minútová túra, kým sa dostaneme vlastne na úplne najvyšší bod tohto cintorína. Vidíte, že to je v podstate dosť do kopca. Tak poďme skúsiť tadeto. Miroslav Sikora patril medzi najvýznamnejšie osoby slovenského podsvetia. Pochádzal z rodiny diplomatov, študoval aj myslím, že na Moskovskom inštitúte medzinárodných vzťahov alebo také niečo. Teraz to nemám pred sebou, idem čisto z hlavy, z toho, čo si pamätám. A bol vlastne prvým takým človekom, ktorý začal ten mafián, alebo to mafiánske remeslo robiť organizovanejším spôsobom. Narodil sa v roku 63, zomrel v roku 97. To väčšina ale určite viete. Vlastne prípad Sikorovho úmrtia nie je doteraz vyšetrený. Figurovali tam ľudia okolo Ferusa. Tí boli neskôr obvinení, zbavení. No a vlastne povráva sa, že to mal na svedomí Peter Duran Križanovič, na ktorého bol predtým spáchaný atentát, pri ktorom prišiel o časť nohy. Mal teda na Sikoru ťažké srdce. Aj podľa slov Mikuláša Černáka prišiel za ním do Banskej Bystrice Duran s tým, že preberá po Sikorovi vedenie bratislavského podsvetia a že musel teda Mirovi vrátiť to, čo mu urobil, a pritom si poklepkal po jeho protéze. Ale hovorím, oficiálne to vyriešené nie je. Myslím, že by sme sa mohli pomaly blížiť. Pre tých, ktorým by vadilo, že chodím na cintoríny, tak proste to je
To je verejný priestor, môžete si tu natáčať koľko chcete, nikomu tu nelezem do súkromia. Ak vidím niekoho pri hroboch, tak tam proste nejdem. Takže kto s tým má problém, tak nech rieši hlavne svoje psychické problémy najprv a potom mi komentuje. A vlastne sme to práve našli. Takže toto je hrob Miroslava Sýkoru. Takže aby ste mali predstavu, je jasné, že tento hrob ste už veľakrát videli. Tak to vyzerá v súčasnosti. Musím povedať, že je veľmi, veľmi pekný. A tu odpočíva Miroslav Sýkora. Takže toto bolo miesto posledného odpočinku Miroslava Sýkoru. Moje meno je Drente a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne, nech sa vám darí a čaute.